Našli ju mŕtvu. Ležala vo svojom vlastnom byte v Prahe s 13 bodnými ranami. Záver vyšetrovania? Samovražda. Dôvod? Toxická psychóza vyvolaná užitím kokainu spojená s osobným a psychickým vypätím. Mala 24 rokov. Jej smrť otriasla celým Českom. Odvtedy sa o Anete rozprávalo veľa. V médiách, v diskusiách, dokonca bol o nej natočený aj film. Ale odpovede, také, ktoré by skutočne stačili, stále nejasné. Spoločne s tímom Vražedné psyché sa opäť po rokoch k prípadu Anety Rodovej vraciame. Musíme. S hlasmi, ktoré vás prenesú priamo do deja. S odborníkom, ktorý dokáže pomenovať to, čo ostatní obchádzajú. S otázkami, ktoré si kladieme my všetci. Vražedné psyché bude opäť naživo, v Bachletke. Vstupenky nádež na www.zapotur.sk.